Ahojte. Vitajte. Vy všetci, ktorí sa radi zabávate na svoj účet, ale ešte lepšie, na účet niekoho iného. Práve pre vás všetkých som tu v Banskej Bystrici, pretože tu sa určite nájde kopec šialencov, ktorí sú ochotní urobiť na moje pokúšanie všetko. Ale pozor, pozor. Moje pokúšanie, alebo Jožo Pročko pokúša, to nie je len tak zadarmo. Máme veľmi dobré ceny. A od októbra budú ešte vyššie. No čo sme, kurence, aby sme hrabali zadarmo. Poďme na to. Hovorí sa, že reklama hýbe svetom. Nie. Ja som sa rozhodol, že ja budem hýbať reklamou. Tento pútač, keď si oblečie nejaký dobrovoľník a nájde 5 dobrovoľníkov, ktorí zamečia, získava odo mňa jednoducho 3000 slovenských korún. Ale pozor, musí to urobiť do 10 minút, zohnať 5 dobrovoľníkov, ktorí musia naozajsky zamečať. Idem hľadať. Dobrý deň, vy hovoríte, že nemáte ani korunu? Ani koruny. Pomohli by vám 3000? To mi je málo, lebo chcem ísť dneska akorát jeden kredenc kúpiť. Vyhoreli sme minulý týždeň. A 3000 vám nepomôžu na kredenc, ale hrnce sa dajú za to kúpiť? Dajú sa, tak už aspoň tie hrnčo, keby som si, no už ten kredenc potom by som dakedy, inokedy, takto by mi naložil taký dobrý človek, keby sa našiel. Počúvate, ste ochotní účinkovať v novej relácii Jožo Pročko pokúša za 3000 korún? No, čo ja viem. Počúvate, to je... Ale ja som nie dáko veľmi, ja už som na penzii pomaličky za chvíľu, takže ja tie peniaze veľmi nepotrebujem. Počkám ťa doma. Ale donesie 3000 donesie. Počkaj, to je žena? A manželka? Haló, kto tam je? Dobrota? Dobrý deň, pán Dobrota. Počúvate, tu je Jožo Pročko pokúšač a mám pre vášho kamaráta 3000. Za chvíľočku pôjdete ich prepiť. Nebojte sa, už sa dozviete, čo sa bude diať. Počúvate, Peter, tu máte 3000 slovenských korún. Sú vaše. Jednoduchý princíp. Dáte si na krk tento pútač, Jožo Pročko pokúša, a musíte presvedčiť za 10 minút 5 ľudí, aby zamečali, aby zatancovali, zaspievali, vyplazili jazyk. Ťažko. Vážne? Nie, to nie som na to. No, nechcete 3000 slovenských korún. Kedy si zarobil naposledy 3000 slovenských korún za 10 minút? Zarobil som, ale teraz neviem kedy. Zarobil si? Aj zarobil som. A nechceš si zarobiť? No, jasné, že chcem. Počúvaj, jednoduchá úloha. Dáš si na seba tento reklamný pútač a zoženieš mi za 10 minút 5 ľudí, ktorí urobia iba toto. Dvakrát musíš zamekať, hej? No. Ja mám Stačí aj raz dlho. 5. Keď nezamečia, záleží na tvojej kreativite. Môžeš urobiť aj toto, že vyplasť jazyk. Urobte grimasu. Zarevte ako lev. Nechám to len a len na teba. Keď nebudú mečať, prinúď ich urobiť niečo. Ale pozor, závisí to na sebe. Máš na to 10 minút, 3000 sú hneď tvoje, máš ich tu na ruku. Súhlasíš? Dobre. Tak, počkaj. Pripravme sa. 5, 4, 3, 2, 1, štart. Stačí 3-krát zamekať, alebo aspoň raz. Koľko dáš? 2 piva. Ale lepšie ako nič. Keď potom v domu nepijeme. Dobre. No. Zamekať. Ešte raz. Ešte raz. Hlasnejšie. Hlasnejšie musí. No. Super. 4. Ešte jeden. Kto? Ty, zamekaj. Rýchlo, zamekaj, neboj sa. Alebo ty. Zamekáš? No ešte jedno decko. Lebo to je decko. Ešte jedno decko, alebo dospelák. Rýchle. Kto zameká? Pekná mladá pani, zamekáte? Ešte raz. Je to tu. Počúvate, prídete dnes na Jožo Pročko pokúša? A kedy to bude? O 2:00. Áno? Na námestí prídete? Určite. Ona príde a pomohla tomuto fešákovi vyhrať 3000 slovenských korún. Sú tvoje a už ich v zdraví. Takže vítajte v Banskej Bystrici. Ahoj, Bystrica! No čo je? My tu budeme dnes rozdávať peniaze, vy začínate takto, takže ešte raz. Ahoj, Bystrica! No, chce si tu niekto zarobiť?
To som už počul. Dobre, veľmi dobre, veľmi, veľmi dobre. V tejto relácii ja osobne sám budem notárom, právnikom, zapisovateľom, rozhodcom a aj tým, kto tie peniaze bude dávať. Jediná podmienka je, že keď poviem, kto chce súťažiť, príde sem a nebude chcieť súťažiť v disciplíne, ktorú mu poviem, postihne ho malý trest. A ja si idem medzi vás vybrať jedného súťažiaceho. Súťažíme o 5000 slovenských korún a jeden dobrovoľník na 18 rokov. A ďalší, vyberiem si. Ja som to mal jeden taký týpek. Mám ho. Poď sem ku mne. Ideme súťažiť o 5000 slovenských korún. Nech sa ti pekne páči. Poď sem. Jak rýchlo behol. Ahoj, ja som Jožo. Ja som Miro. Miro, odkiaľ si? Zo Sásovej, v Banskej Bystrici. Takže Miro zo Sásovej, poď sem dopredu, tu sa postav na toto pódium, pozeraj sa dopredu a dobre počúvaj. Keď povieš nie, stihne ťa trest. Ty budeš terč. Postavíš sa na taký drevený klátik a ľudia budú hádzať do teba paradajky. A teraz hovor, si ochotný súťažiť, áno alebo nie? Áno. Dobre, vedierko si odkladám na horšie časy. Na lepšie časy. Takže ja poprosím, ideme sa pripraviť a o malú chvíľu začneme. Súťažiaceho už máme a ja som si vybral aj troch tzv. Triafačov. Ja som Jožo, ty si? Jano, Jano, vieš hádzať? viem. Ty si? Lubica. Vieš hádzať? Nie. Nie? Výborne, ty si dobrá, ty zarobíš. A ty si? Jano. Jano, Pane Bože. Jano, Lubica a Jano. Vaša úloha je jednoduchá. Budete ho triafať. 2000 korún je istých. Vy máte 30 pokusov. Za každý pokus máte 100 korún. Každý má po 10. 10, 10, 10. Keď ho trafíte, máte 100, netrafíte, 100 je jeho. Je vám to jasné? Je to jasné, ideme súťažiť. Tak, hore, strašne dobre vyzeráš. Dobrý terč som vybral, čo? Dobrý. Dobrý terč som vybral. 2000 korún istých, poď háč. Prvá paradajka. Nič, 100 korún na našej strane. Lubica, ideš? Nedoprešlapí. Lubica, ideš? Nič, 100 korún na našej strane. Ideš? Nič, 100 korún na ďalej. To je dobré. Idete, poď, máme 300. Nič, 400 máme. Lubica, veď už trafte. Nič, 500. Á, pozor, Jano má 100, my máme 500, Jano má 100. Poďme, ideme ďalej, hop. Nič. Trafil, šuchol si ho. Šuchol ťa, priznaj sa. Áno. Áno, šuchol ťa. Jano ďalší má 100, my máme 500. Poďme ďalší. Poďme, Ľuba. Ja, Ľuba, ty si... Ľuba, počúvaj. Nemňa máš triafať, prestaň. Strdlo. Tak, ideme ďalej, Jano. A keď spadne, tak máš bonus. Môžeš ísť ty sem. Šuchol ho, 200, poďme. Jano, neplatí, prešlap, Jano, prešlap. Koľko máš peňazí? Neviem, nerátam. Neboj sa, na záver ti povieme. Hotový je. Ľuba, ty na mňa stále triafáš. Jano, poďme. To bol priamy zásah. Dáme dole. Už máš 4 deti. Poďme ďalej. Ľuba, poď, nedržuj. Ľuba! Ty si trafila, máš 100. Ďalší, 100, poďme. Jak sa ti nedarí, poďme ďalší, rýchle. Ľuba, poďme, nezdržuj. Výborne, ďalší, Jano. Poďme ďalší, rýchle, urýchlime to. Ďalší, Ľuba. Poďme, výborne, Ľuba hodila dozadu. Poďme, Jano, čo je? Trafil, ďalšia 100. Ľuba, ty si drevená. Ďalšia 100. Jano, Ľuba. Ľuba, nič. Jano, trafil. Jano, už nemáš žiadnu paradajku, že? Ľuba ešte má paradajku. Dobre, klátik. Tak, skončili sme. Vyhodnocujem súťaž. 500 korún získava Jano, 100 korún Ľubica a 600 korún získava Jano a ty získavaš 3800 korún. Zatleskajte im. Hej! V tejto disciplíne pôjde ešte o viac a súťažíme o peniaze, ktoré sú, a to vám hneď teraz poviem, rovných, Janka, 5000 slovenských korún. Vieš sa bicyklovať? Ja som Jožo, ty si?
Rado. Rado. Tu je pán, ktorý sa volá ako? Ondro, Pán Ondrík, kedy ste sa v ktorom roku naučili bicyklovať? no od detstva bicyklujem sa. No od koľkého roku? Typnite si tak. Z 10. Tak, ahoj. Od koľkých rokov sa bicykluješ? Asi 5. Od 5 rokov? No približne. Dobre, a ty od koľkých? Od 4. A ty si myslíš, že ty sa vieš? Mal by som sa. Uvidíme. No a toto je žena, ktorú som stretol na jednom veľmi zaujímavom mieste. Zohnala mi servítky, nebudeme hovoriť, kde to bolo. A tá mi povedala, že by chcela súťažiť, pretože potrebuje peniaze. Potrebuješ? Potrebujem. Vieš sa bicyklovať? Naučím sa. No, to je dôležité, naučiť sa. Toto je špeciálny bicykel, ktorý sa volá fanicykel. Funny pretože každá faninka si na ňom rozbije nielen nos, ale aj bradu. Princíp je veľmi jednoduchý. Musíte naši súťažiaci prejsť tú vzdialenosť, ktorá je od týchto dvoch kuželov po tie kužele. Ujo, počúvajte. Keď vytočíte doprava, idete doľava. Keď vytočíte doľava, idete doprava. No, čertov bicykel. Ujo, pozor, ešte raz, pozrite, vidíte? Maria, čo? Nebojte sa, pneumatiky sú na fúkanie dobre. Ste pripravení, môžeme? A to je veľa ako špatne tu namontovanú. Pokazím som to na schvál. No, ideme, no. No, choďte. No, dobre. Čo toto robíte? To nie je kolobežka, Ujo. Toto neplatí. Ujo, hej, Ujo. Ujo. Pána beka. Dámy a páni, musím vám povedať, že veľmi... Ujo, vy ste... Čo ste, montér? Počkajte, ukážem im to ja. Ujo nám už likvidovala aj trúbku. To znamená, že vy choďte preč, prosím vás pekne, lebo keď vás zrazí, ani trúbiť nebude. A ide žena, ktorá sa dnes bude učiť bicyklovať. Poď, Biláčik, sadni si na bicykel. Počkaj, trošku ťa upravím na kameru. Výborne upravená. Môžeme, priprav sa, poď. No, dobre, 20 centy, výborne. 3, štibri, teraz. 30 cm, dobre. To už nie je zlé. Ujo, ste prvý, pol metra. Myslíš, som najlepší a som lepší ako Ujo? Nie. Nie. Tak, priprav sa. Priprav sa. Teraz. No, padla si. No, jak Ujo. Poďme ďalší, rýchle ďalší. Súťažíme o 5000 slovenských korún. Zatiaľ Ujo a Dobrá sú najlepší. Priprav sa. Poď. Ty si nejaký dobrý. Ty brďo! Počúvaj, si vynikajúci. Počúvaj, nechci mi povedať, že ty si sa už na tomto neviezol. No od 5 rokov sa na tom bicyklujem. Ty aj na takomto, na fanicykli? A na fanicykli sa určite od 5 rokov nebicykluješ. No tak to nie, ale som to skúšal v Holandsku a... V Holandsku si to skúšal? No. Ale to je dobré. No a máme tu predposledného účinkujúceho. Videl si, trojka došiel do cieľa. Priprav sa, pozor, choď. Nie kolobežka. Ešte raz poď. Priprav sa, druhý pokus. Dobre, kolobežka. Ešte jeden pokus. Ťažké to je? No. Ja si myslím, že to je naozaj dosť ťažké. Poď, ja ti držím palce. Ty tam máš to bábätko na krku. Poď teraz. Na úroveň Uja, Dobrej a seba. Tak, poď posledný. Ty si odkiaľ? Ja som nie odtiaľto. Dobre si odpovedal. Výborne, chápem, odkiaľ si. Priprav sa. Posledný súťažiaci, ktorý nie je odtiaľto, teraz. Priprav sa, poď. Druhý pokus. Priprav sa, teraz. Poď. Stačí, dámy a páni, je to jasné. Ujo, vy ste nevyhrali. Nevyhral, no ale som sa zúčastnil. Ja vám ďakujem, ale týchto 5000 slovenských korún je tvojich. Majte sa krásne, vy choďte tam dozadu, užívajte si peniaze. No a pred ďalšou disciplínou vyhlasujem súťaž pre deti do 15 rokov. Chcete súťažiť? Decká, po skončení disciplíny, ktorá teraz bude, na javisko pozvem decko, ktoré bude najlepšie čertovsky oblečené. Kto z vás prinesie krajšie oblečenie čerta, najlepší čert tu odo mňa získava tričko a čiapku. Je vám to jasné, decká? Takže, decká, počas tej disciplíny chodte, zháňajte si rožky, zháňajte si čierne veci, použite listy, stromy, smetné koše, jednoducho všetko. A ja som už tu dole medzi ľuďmi a idem si vybrať niekoho na extrémne ťažkú
extrémne ťažkú disciplínu. Poď sem ku mne, nech sa ti pekne páči, ty sa voláš. Áno, Odkiaľ si? Banskej Bystrice. Pozrite, čerstvo oholený, nech sa ti páči, poď sem. Má 99 kg. A ja sa takto na vás pozriem a vyberiem si jemu rovných chlapov. To je tu, kto má viac ako 100 kg. Pošlite tú žensku, tá je dobrá. Pošlite ju, jak sa červená. A tá druhá hovorí, čo si sprostá, chod domov. Tento pán je dobrý, poďte ku mne, poďte. 95, nevadí, poďte, nechcete súťažiť. O 5000 slovenských korún. Ten pán, poď sem, poď, áno, poď. Už mám druhého. Ty si odkiaľ? Z Bystrice. Voláš sa? Jaro. Jaro, a ešte kde je ten, čo sa hlásil? Ty, áno, ty, bral, ty, áno, ty, poď. A ešte poď aj ty, poď. Keďže ty si žena, budeš súťažiť s mužmi, chceš? Pravda, že? Chceš súťažiť? Áno. Aj napriek tomu, že budeš mať veľký handicap? Už som na... Áno. Takže ten handicap vyrovnáme jednoduchým spôsobom. Ja ťa trošku potlačím, môžem? Nech sa páči. Poďme dopredu. Páni, zapnite ju. Prosím vás, utvorte nám koridor, pretože tu sa bude tlačiť. Tak, úloha je jednoduchá. Pani sme zaviazali do tzv. Popruhov. Pani si zobrala kufrík do ruky. Za sebou bude ťahať tzv. to bungee runningové lano, ktoré je gumené. A ten kufrík musí položiť čo najďalej. Ďalší nasledujúci, ktorý položí pred ňu, dostáva sa pred ňu a získava ten 5000 slovenských korún. A keďže je to žena, ja jej trošku pomôžem. Pripravte sa! Pozor! Ideme! Dobre! Super! Ty brďo! Vynikajúce! Vynikajúce! Hej! Počkaj. Vynikajúce! Dobre! Hej! Hop! Ukážem vám, páni, keď budete stávať, proste, keď musíš spraviť, že hop! A ješ dopredu, jasné? Veľmi dobre, super. Ďalší pán, poďte sem. Blahoželám. Dobre, ďaleko. Ty pripravený? Bláto je výborne riedke, ty si výborne hustý. Poď, priprav sa. Teraz, poď. Pozor. Paťo, aj tak by som ťa diskvalifikoval, lebo musíš bežať priamo ku kfríku. Nesmieš ísť do kľúkov. Paťo, nezvládol to. Ďalšieho si zapneme. Paťo chcel vyšívať. Paťo, čo je? Nezvládol si to. No, to vieš, dráha už bola trošku koská, tá pani to obehla z kraja, ty si ma za to diskvalifikoval. Je to kruté. Je, Paťo. Strašne kruté, ale môžete povedať, že si bol vynikajúci. Díky. Tretí súťažiaci pripravený. Priprav sa ku kufríku teraz. A bež! No nič. Šmíka sa, čo? Už to bolo super. Počuj, už si tam bol. Mal si viacej do predkolu. Ešte raz nemôže ísť. Na budúce. Nevadí, ale bol si dobrý. Pripraví sa nám ďalší. Vidíte? Nie je šmíkať sa ako šmíkať. A keď sa ti šmykne, tak poriadne. Priprav sa, tretí, štart! A ty čo? Čo nemáš? Klince zo spodu na nohách? No nevyšlo to. Nevyšlo? Na budúce? Na budúce. Držím palce. Ďalší. Stáno je pripravený. My sme pripravení tiež. Stánko je posledný účinkujúci. Štart! Stáno! Makaj, Stáno! Stáno! Stáno, počúvaj, veď ty si ho už chytil. No, Chýbalo ti 5 cm. Veru. Takýto potlesk si zaslúži táto žena, ktorá na tejto dráhe za pomoci trošku tejto ruky položila kufrík najďalej. Ja ti blahoželám ti. A vy, chlapci, trénujte šmíkanie a šmíkajne. A vy teraz šmíkajte všetci traja, 4 a vlastne 5. Choďte s ňou. Tlačiť, aj nás si mal tlačiť. Potlačím ťa v krčme. Stretneme sa v krčme, choďte sa osprchovať. Všetko dobré a ja idem na ďalšiu disciplínu. Ježiši, no nie. Ahoj. Ty sa ako voláš? Marek. Nepočujem. Marek. Počkaj. Marek. Odkiaľ si? Krásne mesto. A čo si teraz? Za čo si oblečený? Za certa. A ty, brďo, aj ty si dobrý, poď sem. Ako sa voláš? Fedor. Tak, dámy a páni,
Je tu ešte nejaký čert, alebo nie je detský? Rýchle. Jedného odmeneného už máme. Výborný, Jožo Pročko, pokúša si. Perf, Rožky ti kto robil, mama? Bystrici všetci odpovedajú A teba kto vystrojil, mama? Neviem. Nevie. Nevadí. Poďte aj vy pre tričko a im zatleskajte. Veľký potlesk! Prosím, tá pani v tých okuliaroch, poďte sem ku mne. Poďte sem ku mne. Chce súťažiť o 10 000 slovenských korún. Tak teraz počúvajte veľmi dobre. Keď poviete nie, budete aká? Mokrá. Mokrá. Takže. Kto je vašim dvorným kaderníkom? Sestra. Sestra. Má doma holiaci strojček? Áno. Dobre. Ja vám ponúkam 10 000 slovenských korún. Ja sa prezlečiem za vašu sestru a urobím vám špeciálny strih až do hola. Za 10 000 slovenských korún. Nemusíte odpovedať hneď. Rozmýšľajte 30 sekúnd. Áno. Áno? Lenže ešte jedna podmienka je tu. Ostrihám vás do hola, ale keď počas strihania príde niekto, kto má dlhšie vlasy ako vy a bude ochotný sa ostrihať, získava on možnosť. A keď ten ďalší príde, ktorý má ešte dlhšie vlasy ako ten ďalší, ten získava. Takže pozor, beriete to alebo nie. 30 sekúnd. Áno. Dobre. Kaderníkom v tejto situácii som ja. Pardon, odmieram ešte vlasy. Kde máte najväčšie? Neviem. Asi tu. Tu. No 9, a že ste to vy, centimetr vám pridávam 10. Súhlasíte? No na tých centimetroch áno. Pozor, nerozmysleli ste si to? Neviem. No rýchle, lebo už ideme, rýchle. Máte na to 5 sekúnd. Ak to bude z boku, tak áno. Čo z boku? Útec to. Dobre, začnem z boku, dobre? Nie, dávam to. Zdávate to? To vážne? Poďte sem ku mne. Fakt ste to vzdali ste to? Áno. No dobre, počkajte, sedte na stoličke. Sedte na stoličke. Není studená, úplne výborná je. Ako ma to osviežilo. Tak, pani, ja vám veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči. A kde je ďalšia 10 cm? Poď ku mne. No, dámy a páni, toto je možno víťazka, pretože túto, keď niekto tromfne, si ochotná súťažiť za tých podmier, ktoré som povedal? Áno. Sadaj. Nerozmýšľam, odmeriame si vlasy. 4, ale keďže som aj pani pridal 30 pech aj s pechom. Takže 35, ideme na to, môžeme? Áno. A ja vyhlasujem 6, 5, 4, 3, 2, 1. Môj účes za dokonalý. Nikto sa neprihlásil. Stop a veľký potlesk! Ja ti dám čiapku, čo sa bojíš, pozri, aha. Poď, ako môžeš dobre vyzerať, aha. No, je niečo vidieť? Nie. No vidíš, počúvaj, vieš, aká si pekná teraz, vážne. Ja viem. Tieto vlasy si nechaj, vyzeráš niečo medzi mnou a ako sa volá ten Vinetu. No, ja si poprosím peniaze a ideme, ber odo mňa. 1, 2, počítajte. 3, nepočujem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak čo, vy doma, bavili ste sa dobre? Pretože my sme sa tu bavili ako? Super! A čo? Vás doma napadla nejaká dobrá disciplína? Vynikajúca je? No nie je nič jednoduchšie. Napíšte nám
na adresu Monarch, Trotárska cesta, číslo 56. Bratislava 811 02. A keď tá disciplína bude dobrá, tak vám pošleme určite 1000 slovenských korún. Nezabudnite! A teraz sa doma tešte na to, čo bude o týždeň. A propos, možno Jožo Pročko príde aj do vášho mesta. Aj za psíkom. Au, au, au. Ahoj. Čo som si na vás nachystal na budúce? Budete sa diviť. Šialený beh o 5000 slovenských korún, špecialitu pre gurmánov, lahôdkové brinzové halušky, ktoré ľuďom tak chutia, že do nich trčia celú hlavu, uši, takže tie uši treba vyčistiť, hlavu prefackať, aby z nich brinza vytiekla. Budeme tancovať a hrať sa aj na práškovacie lietadlo. Jožo Pročko pokúša a vy to nemôžete bez smiechu vôbec vydržať.